Dobrý deň, prajem, vážny záujemca o internetové školenie alebo webinár. Ak máte záujem o školenie, príde vám mail. V tomto maili sa bude nachádzať linka, ktorú bude treba otvoriť. Samozrejme sú to aj základné informácie, telefónne čísla a kontakty, ale dôležitá je práve táto linka. Ako náhle sa na ňu kliknete, otvorí sa vám okno, v ktorom sa vám začnú naťahovať aplety na to, aby ste sa mohli k nám pripojiť. Je potrebné vždy stlačiť áno alebo yes. Je to zabezpečený systém, bezpečný, používame vyše 12 rokov. Tak, práve sa naťahujú informácie a pripájame sa do školenia, ktoré sa nachádza u lektora. O chvíľočku sa zobrazí jeho obrazovka. A tu je. Takže vidíte obsah toho, čo vám prezentuje váš lektor alebo účinkujúci, alebo teda prednášajúci. Vpravo sa vám nachádza panel s nástrojmi. Pomocou červenej šipky ho môžete roztiahnuť a zobraziť detailné informácie, ktoré tam sú. Hore máte informácie o zvuku, ďalej tam máte základné uvítanie a okienko, kde môžete písať otázky v prípade, ak sa chcete niečo spýtať. Takže stačí čokoľvek napísať, stlačiť tlačítko odoslať a táto informácia sa dostane k lektorovi, prípadne k osobe, ktorá má školenie na starosti. Môžem na ne odpovedať, môže odpovedať okamžite, môže po chvíľočku, keď dokončí samotnú tému. Vy sa môžete pýtať na čokoľvek, každá z týchto otázok bude zodpovedaná, či už priamo alebo po školení. Ak sa chcete niečo spýtať cez mikrofón, máte tu tlačítko na zdvihnutie ruky, čiže prihlásite sa a lektor vám môže pridať slovo alebo udeliť slovo. Zase závisí od samotného lektora, od situácie, v ktorej sa nachádzame, či je schopný vám toto slovo dať alebo nie. V prípade, ak už je otázka bezpredmetná, stihol vám odpovedať, môžete ruku dať dole, zase stlačením tohto istého tlačítka, takto sa ruka alebo sa prestanete hlásiť. Ak vám zavadza okienko, môžete ho znova zbaliť pomocou tejto šipky, no a keď samotné školenie skončí, dostanete sa k takémuto okienku, ktoré hovorí o tom, že školenie skončilo. Tak, to je všetko, tešíme sa na stretnutie s vami.